No, tak sa pozrieme, čo máme v chladničke. Krásne prázdna. Kúpeľňa ček. Pekne sa to podarilo zamaskovať. Hlásime sa zo zásobovacieho štábu. Papaníčko už je pripravené, aj niečo na zapitie. Čo tu všetko pekné máme. Tak, kontrola chladničky, najprv mrazničky. No juch! Tak, aby sa nám neprášilo pod zubami, neškrípalo. Tak, vítame prvého člena členskej výročnej schôdzi. Dobrý. Sú tu ďalší. Skvele rozpracovaná konštrukcia. Sú tu tímoví spoluhráči s kapitánom Marošom. A vítame prichádzajúcich nových ďalších členov. Tajomník, viceprezident, kapitán. Ahoj, ahoj. A teraz sa nám vynárajú z tieňa. Ktorý droli, hej a hej. Tajomník a kapitán prišiel. Ja som Miky ináč. Ja viem, ja si to pamätám. Ja som Maroš inakšie, ale dobrý. Čau Maroš. Miki, pozri, ako sa darí. Ja som Maroš, čo? No, David sa oparuje pekne, my sme tu makali z ulicu. Áno, toto, daj záber teraz na pracanta. David, tajomník. Zákaj nám do kamery. Perfektný záber. Vždy si pracoval, jasné. Ale nemáš to zdokumentovať. Všetko nastavil. Takže predopekačkové prípravy. A ujaví čo? Altánok, ja opäť za chvíľu. Koľko je tam percent? Idem a ja, áno. Koľko je tam percent? Ešte tu sa pozrieme, momentík. Krásota. Takže začína Ultra All Inclusive. Čo to je Ultra All Inclusive? Čo to je za... Tori Trolley Inclusive. All. All Inclusive je pekné, ale Ultra All Inclusive, to je... To je také, že za 3 dní sa dosereš aj poza uši. Do 2 dní ležíte v posteli. Všetci. Súčasťou výročnej schôdzy je precvičenie si niektorých špeciálnych techník. Tak áno, a teraz Ačko s Cčkom. Kapitán to nezvládol, ale je to v poriadku. Krásna odpichovačka. Ej, nestíham. Pozor, auto ide. Myslím, že už frekventovanejšiu cestu sme si mohli zvoliť len 17. novembra. Na 17. novembra. Ale treba hrať na Mojmírovej, nie tu na Fučikovej. Stará klasika, to také sa na ulici hralo. Bránky sa rozložili. Však tu sa hrá stále. Ale mimo záber. Vieš čo, ale nestíham ja takéto. Ste veľmi rýchli na mňa. Ty vole. Nie je loptička toto. Poďte headbutt. Nič. Dobre. V hre je už aj tajomník. Veď ale to je, pozor, Dávid, to je hokejistická na ľad. To na tu veľký pozor. Kto nechytí, tak je kohút. Klasická obhadzovačka, výborne. Pozor. Áno, René ide do stredu. Uvidíme, ako to... Dávid ide späť. Dávid sa dlho neohrial. To bude... Nie, to bude odbočovať, kľudne hrajte.
však toto. Príprava na zajtrajší ligový zápas. Pozor na mantinely. To je? Jakže ja? Však som ti už nikdy. On to nechytil. To musí ku mne prísť. Tu je zase, tu je chytil. Ale to dáme po zemi radšej. No, poď, no daj. O, to také šistné, to pána. Istota. Boha, Maroš, ja sa bojím, že ma trafi. Joj, sa. Dobre. Auuu, nevyšlo. Bože, to čo je? To je technika, Dávid. Presne tak sa to volá. Teraz miasto vyšli. Dobre, teraz to ostanem. Ja sa priblížim. Sa priblíž. Ja si budem gledať hráča zodpovedne, pozri. Tak ty tam ostaneš, nemusíš ísť do toho. Ale potom mne prehodniť. Veď ale nemusíš, však Dávid musí hrať, nie ty. To je pizza. Ej! Vyhvátol. Super paráda. Aj mantinely tu mám. Je len nízke. Ej! Masy, ona ťahne. Dávid, to je o technike. Všetko je o technike. Tak, prichádza nám ďalší člen, Maroš. Vítaj. Dobrý. Všetkých zdravím. Áno, a vítame ďalších našich členov. Vítajte. Môžu zobrať, jasné, že zobrať. Príprava špekačiek v podaní nášho tajomníka A podaní mojom. a v podaní Mikeho. Hlavný dozor. Medzi tým, po 3 rokoch ideme sprevádzkovať bicykel. Presne tak. Na to, aby sme boli... potrebujem. Nožikov je tu do blúdu. No čo hej, ale taký na špekačky. Krásne slniečko ešte stále. Tak, prichádzame k centru diania. Akože ujo sa prichádza, hej? Áno. Čo sa deje? Čo sa tu len deje? No teraz prišiel. A všetci ako pilné včeličky. Každý sa snaží. Verný sebe. Všetci, to je nádhera. Šalát sa ide pretrhnúť. Áno, a vítame našeho kameramana. Hej, prichádza kameraman. Vítanie. Áno, a prichádzajú ďalší členovia. Vítajte. Super. Čo sa natáča? Co David? Jaký záber bude na Facebooku z toho? Braňo,
Ešte bránil, že preglúdim. Ešte zapíjaraš. Dobre, teraz je dobre. Teraz je dobre. Tá kamera je o to. Teraz je dobre. Veľký zoom asi. Teraz je dobre. Čo tam smradí? Veľký zoom, no. Prišli sme. Kurva. Boja, hej.